pod stromčekom vyletíš ako papier, na ktorom uvidíš ten dar, čo blízky ti prijal. No Vianoce nie sú len o daroch. V srdci máš kopu spomienok. Jedna, keď ste boli ešte malí. Ďalšia, keď sa vaše deti hrali. V tretej si spomeni na vnúčatá a slzy lásky. Vianočný strom obohatia. Láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Drahí veriaci, je mi cťou, že môžem slúžiť túto svätú omšu a že dnešnú nedeľu Svätej rodiny máme ozdobenú naozaj takýmto krásnym umením. Som o tom presvedčený, že tento rok je nedeľa Svätej rodiny obzvlášť dôležitá a skúsim aj v príhovore vysvetliť prečo. Kto si váži otca, očisťuje sa z hriechov, bude sa ich zdržiavať a bude vyslyšaná jeho každodenná modlitba. A zbiera poklady ten, kto má v úcte matku. Kto si váži otca, bude sa radovať zo svojich detí a budú vyslyšané jeho modlitby. Uvážení všetci, čo sa boja pána, kráčajú po jeho cestách. Budeš jesť práce svojich rúk, budeš šťastný a budeš sa mať dobre. K nemu teda zvliekajme, pred ním na dvor padajme. Amen.
večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás, za všetkých na odpustenie hriechov. A vyzerajú pritom smiešne. A pretože sú slabosi, Pán Boh im odpustil tých pár kvapiek krvi. A oni sa teraz cítia nadradene a tvária sa, že chápu. A nechápu pritom nič. Ani vlastné dni bez krvi. Tak troška aj do vlastných radov. Pán s vami. Nekonečne dobrotivý Boh, ktorý vtelením svojho syna zahnal temnoty sveta a jeho slávnym narodením ožiaril túto presvetú noc, nech zaženie od vás temnoty zla a ožiari vaše srdcia svetlom svojej milosti. Vojne dary prinášame, vojne dary prinášame, Ježišku, miláčku, ja ťa budem polísať, Ježišku, miláčku. Ja ťa budem kolísať. Haj, aj, gulaj, dieťa zlaté, haj, aj, Dunaj, Dunaj tam, Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolísať, Ježišku, miláčku.